Je 4. október 1980 a v slávnej budove opery v Sydney sa tiesnia tisícky napätých divákov. Atmosféra v hľadisku by sa dala krájať. Koná sa tu Mr. Olympia, najprestížnejšia kulturistická súťaž planéty. Všetci očakávajú brutálny súboj novej generácie pretekárov, no v zákulisí práve nastáva absolútny šok. Medzi súťažiacich, ktorí celé mesiace pripravovali svoje tela do životnej formy, zrazu kráča muž, ktorý tu mal byť pôvodne len ako televízny komentátor. 5 rokov stal mimo pódia, natáčal filmy a kulturistický svet si myslel, že jeho éra je definitívne minulosťou. Ale prichádza spomínaný šok. Arnold sa rozhodne nastúpiť aj ako pretekár a o pár hodín neskôr, keď rozhodcovia vyhlasujú výsledky, dvíha nad hlavu sošku Sandova a získava svoj 7. titul Mr. Olympia. V sále však neznie len nadšenie. Popri potlesku sa ozýva pískanie, tváre súperov tvrdnú a v zákulisí rastie pocit krivdy. Kulturistický svet sa v tej chvíli rozdelí na dva tábory. Jedni vidia návrat najväčšej legendy, druhí tvrdia, že Arnold nevyhral formou, ale menom. Sydney 1980 sa tak zapisuje ako jeden z najkontroverznejších večerov v dejinách kulturistiky. Práve tento moment však dokonale vystihuje celú jeho kariéru. Dnes sa preto pozrieme na život muža, ktorý nečakal, kým ho svet sformuje. On sformoval svet podľa seba. Toto teda nie je len obyčajný životopis, ale príbeh o železnej disciplíne a neuveriteľnej schopnosti prepísať svoj vlastný osud. Toto je príbeh Arnolda Schwarzeneggera. Arnoldov príbeh sa začína v dedinke Thal, v dome, kde vládla železná disciplína. Jeho otec Gustav bol prísny policajt a vojnový veterán, ktorý doma uplatňoval tvrdý vojenský drill. Arnold neskôr spomínal, že pred raňajkami musel so svojím bratom robiť kliky a drepy, ako by si jedlo musel najprv zaslúžiť. V dome neexistovalo zľutovanie a akýkoľvek prešľap či neposlušnosť otec okamžite riešil fyzickými trestami. Keď mal Arnold 11 rokov, v škole videli film o Amerike, kde ukazovali mrakodrapy, 10-prúdové diaľnice a obrovské mosty. Kým ostatné deti to videli ako obrázky z inej planéty, Arnold vtedy vstal a pred celou triedou povedal: "Ja tam budem bývať." Všetci sa mu smiali, vrátane učiteľa. Nasledujúce roky strávil ako klasický tínedžer. Hral futbal. Všetko sa však zmenilo počas jedného tréningu, keď ich futbalový coach chcel zapracovať na sile tímu a vzal celú partiu do miestnej posilňovne. Pre väčšinu chlapcov to bol len nudný drill a povinná jazda, no pre 14-ročného Arnolda to bol moment absolútneho osvietenia. Prvýkrát v živote uvidel mužov, ktorí vyzerali ako antickí bohovia a okamžite pochopil jedno. Práve tieto činky sú jeho jednosmerným lístkom do vysnívanej Ameriky. Zavrel sa teda do chladnej, nevykurovanej posilňovne a jeho odhodlanie hraničilo so šialenstvom. Trénoval tak brutálne, že po cvičení nôh mu svaly vypovedali službu. Nedokázal výjsť po schodoch a domov sa musel doslova plaziť. No v každej kvapke potu videl svoj cieľ. Arnold bol taký posadnutý, že keď bola v nedeľu posilňovňa zatvorená, vlúpal sa tam cez okno. Keď neskôr musel nastúpiť na povinnú vojenskú službu, počas armádnych manévrov tajne utiekol z kasárny, aby sa zúčastnil súťaže Junior Mr. Europe. Súťaž vyhral, no po návrate skončil za trest na týždeň vo vojenskom väzení. Arnoldovi to však bolo jedno. Pre svoj sen bol ochotný zaplatiť akúkoľvek daň. Keď si odpíkal trest, velitelia mu dokonca vytvorili lepšie podmienky na cvičenie a stravu, pretože pochopili, aký obrovský talent majú v kasárniach. Arnold drel v posilňovni v podstate non-stop. Využil každú jednu voľnú sekundu, pretože v kostiach cítil, že Amerika je už na dosah ruky. Ten vytúžený lístok za oceán definitívne získal v roku 1968. No namiesto červeného koberca ho po prílete čakala tvrdá facka od reality. Keď 21-ročný Arnold pristal v slnečnej Kalifornii, nemal za sebou žiadne filmové štúdia ani bohatých sponzorov. V rukách stískal len tašku s večerným úborom a vo vrecku mal sotva pár dolárov. Nevedel takmer vôbec po anglicky, z úst mu vychádzal len tvrdý smiešný prízvuk a jeho priezvisko nevedel nikto ani len správne vysloviť. Pre Američanov bol v tom čase len exotickým veľkým kusom mesa z Európy. Arnold však prišiel s vedomím, že samotná kulturistika ho okamžite neuživí. Spolu so svojím najlepším priateľom Frankom Columbom si teda založili murársku firmu. Dvaja obrovskí Európania behali po stavbách v Los Angeles, miešali betón a kládli tehly. Arnold bol však marketingový génius. Premenoval ich firmu na European Bricklayers, v preklade európski murári. A zákazníkom tvrdil, že sú špecialisti na exkluzívny európsky štýl dizajnu, vďaka čomu si mohli pýtať oveľa viac peňazí. Zatiaľ čo iní po šichte na stavbe padali od únavy, Arnold a Franko bežali do posilňovne na ďalšie hodiny brutálneho tréningu. A tu sa začala písať skutočná športová história. Ich tréningový režim hraničil s ľudskými možnosťami. Cvičili dvakrát denne, 6 dní v týždni. Arnold totižto veril v objemový tréning s vysokou intenzitou krížený so super sériami. Napríklad okamžite po ťažkej sérii na hrudník nasledovala séria na chrbát bez jedinej sekundy pauzy.
Tento prístup hnal do svalov extrémne množstvo krvi, čo Arnold neskôr opisoval ako ten najlepší pocit na svete. Venice Beach a slávny Gold's Gym sa stali ich laboratóriou. Arnold s Frankom netrenovali za zatvorenými dverami. Cvičili hneď vedľa pláže pred očami verejnosti. Prečo? Arnold rýchlo pochopil, že ak chce kulturistiku presláviť, musí z nej urobiť show. Začali teda trénovať vonku na priamom slnku obklopený stovkami zvedavých turistov. Týmto krokom zbúrali mýtus, že dvíhanie činiek je len pre čudákov v pivniciach. Arnold ukázal kulturistiku ako estetický a atraktívny životný štýl plný slnka a zdravia. Písal odborné články do fitness časopisov Joea Wadera a fotil ikonické fotky na pláži. Zákulisným faktom, ktorý málo kto pozná, bol jeho ďalší zdroj príjmov. Cez poštu začal úspešne predávať vlastné tréningové kurzy a brožúry, ktoré sám balil a posielal fanúšikom. Navyše sa ukázal ako vizionár v investovaní. Zarobené peniaze z murárčiny pretavil do kúpy nehnuteľností. Vďaka tomuto dravému podnikateľskému duchu sa Arnold stal milionárom už ako 25-ročný. Arnold v Amerike kompletne zmenil to, ako sa svet pozeral na ľudské telo. Legendárny Gold's Gym sa stal centrom tzv. Zlatej éry kulturistiky a Arnold bol jej nekorunovaným kráľom. Dokonca vynašiel vlastný cvik na ramená s rotáciou jednoručiek, ktorý dodnes v posilňovniach poznáme ako Arnold Press. Skutočným bojiskom sa však stalo pódium Mr. Olympia. Arnold pochopil, že súťaž sa nevyhráva až pred rozhodcami, ale dávno predtým v hlavách súperov. Bol majstrom psychologickej manipulácie. Svojich najväčších rivalov vrátane gigantického Lua Ferringa či estetického Sergia Nubreta ničil v zákulisí nevinnými otázkami typu: máš nejaké problémy so žalúdkom? Vyzeráš dnes nejako zaliato? Alebo neschudol si trocha z ramien? Súperov teda dokázal totálne rozhodiť skôr, než si stihli natrieť olej na pózovanie. Známy je aj moment, kedy na pódiu superil so Sergiom Olivom. Keď ich rozhodcovia dlho porovnávali, Arnold naznačil Sergiovi, že odchádzajú. Sergio odišiel, no Arnold zostal v strede pódia, pozoval ďalej a dokonale využil moment pre seba. Niektorí to dodnes berú ako neférový trik, iný ako prejav jeho geniálnej súťažnej inteligencie. Jeho bezohľadná orientácia na úspech sa premietla aj do slávneho dokumentu Pumping Iron. Arnold s ňom pred kamerami rozprával príbeh o tom, že nešiel na pohreb vlastného otca, aby neprerušil tréningovú prípravu. Neskôr sa však ukázalo, že táto historka nebola pravdivá a Arnold ju cieľene použil ako súčasť svojej nekompromisnej persóny. Aj to ukazuje, ako dokonale chápal silu marketingu. V tejto prvej vlne ovládol súťaž Mr. Olympia 6 krát po sebe. Arnold za sebou zanechal zlomenú konkurenciu a kulturistiku definitívne premenil na celosvetový biznis. K zákulisiu tejto éry však neodmysliteľne patrí aj téma, o ktorej Arnold neskôr začal hovoriť s absolútnou otvorenosťou: steroidy. Arnold otvorene priznal ich užívanie v 70. rokoch, kedy boli v kulturistike bežnou súčasťou prípravy a legislatíva ich vnímala úplne inak než dnes. Nešlo o žiadne tajomstva v pivniciach. Látky sa vtedy brali pod prísnym lekárskym dohľadom. Arnold však v novších rozhovoroch dôrazne varuje dnešnú generáciu a zdôrazňuje, že nechce, aby mladí ľudia kopírovali jeho vtedajšiu cestu. Sám hovorí, že kulturistika má byť o zdraví a dnešný hazard s dávkami posúva hranice do nebezpečného extrému. Keď už Arnold cítil, že v kulturistike dokázal všetko, chcel sa posunúť ďalej. Oznámil, že odchádza z pódia a ide dobíjať Hollywood. Opäť ale počúval ten istý hlasný smiech. Agenti a producenti mu na rovinu hovorili, že s jeho obryvou postavou, tvrdým prízvukom a nevysloviteľným priezviskom nemá absolútne žiadnu šancu. Arnold sa však nevzdal a k filmu pristúpil s rovnakou disciplínou ako k činkám. Začal navštevovať intenzívne kurzy herectva, hodiny rétoriky a dýchacie cvičenia. Prehltnúť musel aj obrovskú ranu pre svoje ego. V jeho úplne prvom filme Hercules v New Yorku bol jeho výkon taký drevený a prízvuk taký nezrozumiteľný, že ho producenti museli kompletne predabovať iným hercom. Pre kohokoľvek iného by to bol koniec, no Arnold sa nevzdával. Svoju obriu postavu nakoniec premenil na najväčšiu zbraň. V roku 1982 prišiel film Barbar Conan a s ním prvý masívny úspech. Arnoldova postava nemusela veľa hovoriť. Jeho brutálna silueta hovorila za všetko. Skutočný kultový status však dosiahol v roku 1984, kedy ho režisér James Cameron obsadil do roli vraždiaceho kyborga vo filme Terminátor. Paradoxne, Arnoldov robotický prejav a chladný prízvuk tu sadli dokonale. Veta I'll be back sa stala najslávnejšou filmovou hláškou histórie. V 80. a 90. rokoch teda totálne ovládol kina v blockbusteroch ako Predator, Total Recall či Terminator 2 Deň zúčtovania. Pričom dokázal, že má zmysel pre humor aj v komédiách ako Dvojičky a stal sa najlepšie plateným hercom planéty. Medzi tým presne na prelome týchto dvoch svetov sa odohral ten šokujúci moment v Sydney z roku 1980, ktorý som spomínal v úvode. Arnold sa pôvodne v tajnosti pripravoval len na rolu Conana, behával, šermoval a trénoval s váhami. Keď však priletel na Olympiu ako televízny komentátor, dostal bláznivý nápad.
po iba 8-týždňovej intenzívnej príprave nastúpil na pódium. Hoci mu chýbal jeho niekdajší brutálny objem a tvrdosť, vďaka svojmu obrovskému menu a psychologickej prevahe získal svoj kontroverzný 7. titul. Pre Arnolda to bola definitívna a víťazná bodka za športovou kariérou. Keď neskôr dosiahol absolútny vrchol filmového sveta, našiel si novú, takmer nemožnú výzvu. Politiku. V roku 2003 šokoval svet, keď oznámil kandidatúru na guvernéra Kalifornie, čo je ekonomicky jeden z najsilnejších štátov sveta. Kandidoval za republikánsku stranu a vyhral. Médiá ho okamžite prekrstili na guvernátora. Svoj mandát v roku 2006 obhájil a v úrade zostal do roku 2011. Ako politik prekvapil. Namiesto tvrdých politických vojen sa zameral na ochranu životného prostredia, boju proti emisiám a podporu športových programov pre deti po škole. Navyše počas celých 8 rokov odmietal poberať svoj guvernérsky plat s vyhlásením, že z filmu a podnikania má peňazí dosť. Príbeh Arnolda Schwarzeneggera je ultimátnym dôkazom toho, že limity existujú len v našej hlave. Disciplína, tvrdá drina a obrovská psychická odolnosť. Vlastnosti, ktoré si vybudoval v chladnej rakúskej posilňovni pri dvíhaní činiek, sa stali jeho manuálom na úspech v akomkoľvek aspekte života. Arnold dokázal, že ak máte jasnú víziu a nikdy sa nevzdáte, nakoniec dobijete svet. Ak sa vám toto video páčilo a Arnoldov príbeh vám dodal motiváciu do akejkoľvek oblasti života, nezabudnite hodiť odber, dať like a vidíme sa pri ďalšom videu.